OK guys, tu je môj starý mobil, iPhone. Je tu ešte stará ikonka Bravu. A či to fakt pôjde, káš? Jo, je to staré. Je nový update. Ideme sem, ideme aktualizovať. Tu má 1 giga, tak to som fakt nečakal. No ja... Takto, toto je môj iPhone 13 mini a ja mám rád mobily a rozmýšľam, či sa mám na ňom vrátiť, lebo ja aktuálne mám Android a Androidy sa mi dosť páči, ako moc chuť ako nemám sa na iPhone vrátiť, ale možno sa na ňo vrátim, to, že ešte uvidím. Možno sa na ňo vrátim fakt iba, že na chvíľku. A potom zaspiem na Android, lebo na Samsungu je taká, že vec, že ako toto, že iPhone, že takto môžem robiť. A ešte, že takto, že tuto na boku, úplne, jak je toto, takto, že takto swipnem a sa mi, že ja dám, že tlačítko back, šipku, vieš, ako back. A tuto to napríklad, že není. Takže tak. Bravo. To máme za chvíľku stiahnuté a môžeme sa ísť pozrieť na náš locker. To máme pokažené ľudí s pohľadom. Musím robiť na vypnutí. Where will I put my friend? Time to go to work! Nechcem hrať. Super Rare. No a toto, keď sa pozrieme, nemám moc tých vecí. Takže už sa na ďalšie chvíli. No tak no. No a toto, keď sa pozrieme, je tu len toho sporovka. Spadol mi zo starý brek. Počkaj, ja som rád, vlastne niečo mi nepadlo náhodou z Megaboxu. Come on, ale už je svoje staré meno. Ale som sem ale škoda, že spolu to nemám aj na svojom. Poďme to vyskúšať. Taký dosť nebo na iPhone, ale je to aj nejako sú také plynulejšie. Kam niekto, že nikdy mám kedy. Hello. Tam je Dina a Dajna. Úplne malé. Task completed. Proste ako Dajna. Potom máš veľkú bombu. Epic. Zabili to som. Keď tak máme
ďalší stav. Super rare. No sa tady ešte máme locker a máme tu tak Max Pro, tá najlepšia. Fertilizing. Ale ja som bol v tom, že mám viac ako skina. Mám to podľa mňa ako prvý úspech, dá sa povedať. To mi sa vybavilo aj to. Takže ďakujem za sledovanie videa. Ne, to nebudem hrať. Dajte like, odberte, čaute.